happened so far with 5 hours remaining here at Le Mans. We're on the hour, and here are the highlights. The start of the race, Max Verstappen in the black and red machine, slotted in behind his teammate up towards turn one, Felipe Drugovic aboard the team red line machine, and behind them plenty of argy bargy and elbowing, but every single one of our LMP cars facing the right direction on the exit. Max Verstappen's door opened very nicely for him to slot into the lead of the race. In the GTE category, Sebastian Joe put the Red Bull Esports Corvette on the pole position, but it was going to always be attacked by the works Porsches and the works BMWs, and it was Mitchell De Jong up into turn one that instantly claimed the lead, and that car, that Red Bull car, became a bit of a roadblock over the first stint. Biggest accident in the first part of the race, the number 31 car coming across the track and catching our number four championship contender, Dennis Lynn, struggling with pace in the Red Bull car and being passed left, right and centre. Juan Pablo Montoya was in a similar situation in his Le Mans Cup Champions car, being bullied out of the way and a huge queue of cars following him through. Ferrari also entered into the GTE category. Nicholas Nilsson aboard the single FDA entry as pit stops began for Verstappen and the rest. Veloce put themselves on an alternative strategy. So James Baldwin in the white machine found himself in the lead of the race, but with old tyres and Max Verstappen with new ones, Verstappen swept back into the lead. This was an odd one. The Rebellion GPX machine being tagged by the R8G car, and R8G going for a wild spin. That was a number 8 machine, but this was bigger. Juan Pablo Montoya's son Sebastian tagging team Mexico. Mexico taking the brunt of things. Danny Ucadella dropping the car down to first gear, and team Mercedes AMG, the works outfit, blowing their engine. Ucadella was the only man to drive that car, and they were out. Team Alpine, the number 15 machine, driving around without being able to see any of the other machines. He eliminated the D-station Aston Martin and caused heavy damage to the 31 Porsche as well. RHG versus RHG in the Porsche curves. Arthur Rouget in the LMP came causing big damage to Elliot Veyron's BMW. There was lots of shouting in the studio when that happened, as the hydrogen real team red line swept into the lead of the race, and Baldwin still there and thereabouts, but from that moment on the Veloce car disappeared a little bit. Max Verstappen getting his elbows out to try and pass lapped traffic as BMW versus Porsche raged on. Porsche had been in control, but finally in the hands of Enzo Benito, BMW had the pace alone to get past and into the lead. They also have a fuel advantage, and it's looking really good for BMW in GTE right now. Porsche's thirsty, first to pit each round of pit stops, but the guys running together and running their same strategies. This was a big moment for Max Verstappen, catching the curb heavily into the wall, breaking the rear and wheel off the car. He could not get back to the pits. Teammates and team owner Atzi Kirchhoff absolutely distraught. We said goodbye to Max Verstappen. His teammate Michael Schmidl taking over the car, taking over the lead of the race. It's still a red line leader. It's not really the one that everybody expected. Rudy van Buren on the right-hand side versus Ayachan Guven on the left. Both Porsche Carrera Cup drivers in Porsche Carrera Cup Deutschland, but in the sim racing world, as WRT had a big moment in the night. This was the Rocket Sim Sport machine catching the curb and firing themselves into the barrier. It was proving tricky out there, and the attrition that we've seen this year is certainly much higher than our first edition of the Le Mans Virtual. Attila Tashi having a spin, going into the wall and finding himself with Alistair Young
in the gravel trap. Both of those cars have retired after contact, meant that they were both too damaged to continue. Juan Pablo Montoya having this very light touch of the barrier, but dislodging the rear wing, he had to go all the way around the circuit with a damaged car, handed over to his son, and on the outlap, his son did that to the Proton competition car. Unfortunately, that car is now out of the race. Ferrari versus Porsche for third position. Tommy Usgaard having a really good, initially not having a particularly big fight, but then decided to fight hard as the 444 burst esports machine by Colle's car eliminated itself in karting. And this was a very, very sad moment. Our leading Porsche, the winner from last year, being tagged by Panis Racing, and huge damage for that car means they have retired out of the race as we go back into the day. And once again, a tag between LMP and Porsche. That the Proton machine into the wall. So we have Real Team Hydrogen Redline, number 70 machine, leading the race by just over a minute from Rebellion GPX Esports. Príjemné nedeľné ráno, vítajte na okruhu Lasard. Po nočnej prestávke sa vraciame s naším vysielaním na virtuálnu 24-hodinovku Le Mans. Včera večer sme bohužiaľ skončili nepríjemnou správou, a to tým, že náš tým ARC Bratislava už nepokračuje v týchto najslavnejších vytrvalostných pretekoch. Bohužiaľ, včera večer 44 ukončila svoje pôsobenie na tomto okruhu a v týchto pretekoch. Takisto ako mnoho ďalších posádok, ale poďme si na začiatku zrekapitulovať priebežné poradie aut, ktoré nám samozrejme ešte pokračujú, je ich z toho veľkého množstva 50 štartujúcich, ešte veľké množstvo, 35 aut nám pokračuje. No a na vedúcej pozícii Real Team Hydrogen Redline, momentálne za volantom Michal Šmídl, druhý Rebellion GPX Esports Kuba Březiňský, na treťom mieste Baldwin a Veloce Esports, štvrté miesto Jernej Simončič, Floyd Bajkoles Barst a piaté miesto v kategórii LMP2 Jas Heat. V kategórii GTE na prvom mieste BMW Team Redline, Enzo Bonito za volantom, Mack Bakum, Porsche Esports Team 91 druhý, no a na treťom mieste FDA Esports Team Ferrari a Jeffrey Zviers za volantom. Ja tu rovnako, tak ako včera, vítam svojich kolegov Michala Lukačoviča, Maťa Bruňanského. Dobré ráno všetkým. Pekné ránko. Tak momentálne to vyzerá tak, ako keby o veľa veciach bolo rozhodnuté, ale v takýchto pretekoch a hlavne v Le Mans nikdy nie je nič rozhodnuté, až kým sa neodmáva šachovnicovou vlajkou, takže určite sa bude dnes ešte na čo pozerať. Máme dohodnutých aj nejakých hostí, tak snáď sa nám podarí s nimi spojiť. Určite v noci najväčšie také ako vypadnutia, dá sa povedať, boli Porsche 92 a Alfa Industry Bajkoles Barst. Bohužiaľ ani v highlightoch sme nevideli, čo sa 92 stalo, takže to sú určite najväčšie veci, ktoré sa v noci stali. No a tu sledujeme BMW Team Redline. Auto, ktoré možno znovu vyškolí Porsche, a bude to už niekoľkýkrát v tomto šampionáte. Naozaj zatiaľ absolútne vynikajúci výkon tohto tímu a potvrdzujú svoju obrovskú kvalitu. Určite je pre nich veľká škoda, že im vypadla práve LMP2, no ale tam sa s tým nedalo nič robiť. Max Verstappen jednoducho to v tých zákrutách Porsche trošku prehnal a tiež to rozbil na totálku. No a nie len v kategórii GTE, ale aj v kategórii LMP2 má Redline stále na prvom mieste svoje auto, aj keď je to odvetvie Real Team Hydrogen. Michal Šmídl spadá práve tiež pod Redline a v podstate od doby, kedy Max Verstappen havaroval na konci okruhu
tak prebrali ich tímoví kolegovia vedenie. Odvtedy ich nepustili a momentálny náskok je viac ako 1 minúta, takže naďalej to má Redline vo svojich rukách. Aj v jednej, aj v druhej kategórii prišli do Lasart výborne pripravení, no a ak by pustili toto vedenie, či už v GTE alebo v LMP2, tak by sme hovorili o malej športovej tragédii a asi aj veľkom prekvapení, pretože zatiaľ to naozaj vyzerá tak, že celé tie preteky budú v ich réžii až do konca, ale samozrejme nepredbiehame, pretože my máme stále ešte 5 hodín a to je viac ako trvali preteky v Monze alebo na Nordschleife, takisto Sebring bola iba 4 hodinovka 500 mil, čiže ešte stále veľmi dlhá doba a stať sa môže hocičo. Presne tak, aj keď aktuálne, keď pozeráme na časy Michala Šmídla, tak je jednoznačne najrýchlejší na trati a skôr to vyzerá, že k nejakému súboju by mohlo prísť o to druhé miesto medzi Kubom Březinským a Boldvinom z týmu Veloce Esport, pretože James Boldvin tam ide aktuálne rýchlejšie časy ako Rebellion pred ním, ale rozostup je tam 8 sekúnd, čo nie je na okruhu Circuit de la Sarthe až tak veľa, takže myslím si, že ešte minimálne o to druhé miesto by sme mohli byť svedkami nejakých súbojov a ako ste povedali, videli sme včera dominantný výkon Maxa Verstappena, ktorý mal viac ako minútový náskok a z ničoho nič to vlastnou chybou rozbil v šikanách Ford, takže skutočne za tých 5 hodín sa nám ešte môže stať čokoľvek. Pozeráme sa na Floyd Bajkoles Burst, konkrétne Jerneja Simončiča, slovinského rýchlika a niekoľkonásobného šampióna série Formula Sim Racing. Ich tímoví kolegovia zo 444, už ako Cimbo spomínal, nepokračujú. V noci to rozbil Vlad Lomko, ruský pretekár v poslednej časti okruhu Lasart, takže obrovská škoda, ale 444 nebola zapojená priamo do boja o titul. Toto auto s číslom 4 je zapojené do boja o celkový titul v celej sezóne, ale momentálne ťahajú za kratší koniec. Za tejto konštalácie by majstrovský titul išiel do týmu Rebellion GPX eSports, za ktorého volantom je práve Kuba Březinský. Okrem neho v tomto týme pôsobí aj jeho poľský kolega Nikodem Višňovský a takisto Deletra a Canapino, čo sa týka tých real life racerov, teda pretekárov z reálneho motoršportu. V tom boji o titul určite musíme rátať aj vedúcu 70-ku, ale momentálne by im to nestačilo, pretože ten bodový rozdiel je tam vyšší. Pred týmito pretekmi znestupovali sme do nich vstupovali s tým, že medzi prvou trojkou boli len 4 body, respektíve 4,5 boda, čo je absolútna fantázia, čiže sa malo rozhodnúť už úplne v posledných pretekoch, ten, kto bude vyššie, ten vyhrá, ale v podstate Max Verstappen to vo večerných hodinách rozbil, takže ten súboj sa zúžil na dva týmy, ale stále teda treba rátať aj s tou 70-kou, ako som spomínal, pretože nestrácajú veľa, ale momentálne by im ani víťazstvo zatiaľ nestačilo. Presne tak, dramatické to môže byť ešte aj v súboji o titul kategórie GTE, kde je aktuálnym lídrom s počtom bodov 77 BMW týmu Redline a na druhom mieste Porsche s číslom 91, ktoré stráca 11,5 boda, takže práve ten súboj medzi touto posádkou v pretekoch na okruhu Le Mans bude rozhodujúci aj z pohľadu šampionátu Le Mans Virtual Series. Takže naozaj sa ešte máme na čo tešiť a tu sa akurát pozeráme na Enza Bonita, ktorý aktuálne vodí po okruhu BMW M8 GTE a užívajú si momentálny náskok pred posádkou tovarenského Porsche s číslom 91. Videli sme vo včerajšej
tej večernej fáze pretekov, že sa Porsche rozhodlo zmeniť stratégiu, pretože sa tam dostávali do celkom tuhých súbojov z BMW a to vo vytrvalostných pretekoch, hlavne v tej skoršej fáze, príliš nechcete, pretože tým strácate množstvo času a riskujete väčšiu kolíziu. Takže sa Porsche rozhodlo zmeniť stratégiu, aj to je možným dôvodom, prečo má aktuálne Porsche číslom 91 stratu 57 sekúnd na vedúce auto kategórie GTE. No, keď sa pozrieme na počet pitstopov, tak Enzo Bonito, respektíve jeho tým Redline, zatiaľ 19, tovarenské Porsche s číslom 91, už 21 pitstopov, takže aj napriek dvom pitstopom navyše je tá strata, môžeme to povedať, len 1 minúta. Samozrejme, je to dosť, ale na okruhu Lassard nehovoríme o nejakom veľkom rozdiele, najmä nie, keď máme dokonca stále takmer 5 hodín. Áno. Áno, tam sa spomínalo, že BMW má nižšiu spotrebu než Porsche na jedno kolo, že Team Redline ide takú úspornejšiu stratégiu a chcú si ušetriť pitstopy, idú dlhšie tie tinty, takže možno aj toto bude jedným z faktorov, ktorý zaváži. Ale až na úplnom konci pretekov, to je krásne na tých vytrvalostných pretekoch, že vždy sa dozvieme, že ktorá stratégia bola najlepšia, až v podstate v momente, kedy auta pretnú cieľovú čiaru. Najviac vypadnutí sa nám samozrejme udialo v noci, videli sme to aj v tých dnešných úvodných highlightoch, že naozaj tých kolízií v noci bolo pomerne dosť, tak ako sa dalo predpokladať, predsa len ten prehľad na trati je podstatne horší. A medzi vypadnutými napríklad bol aj tým Williams Esport, ktorý vypadol tesne po našich chalanoch z ARC Bratislava, konkrétne Attila Tashito rozbil v rovnakom mieste, ako to podarilo Jakubovi Štofkovi, čiže v nájazde do zákrut Porsche. Ešte večer som sa na malú chvíľu pripojil k týmu ARC Bratislava, ktorí pomerne dlho ešte ostali na TeamSpeaku a tá nálada nebola úplne najlepšia, ale samozrejme nebola zase tam úplne pochmúrna tá nálada. Trošku predsa len už to za tých pár minút opadlo a spoločne skonštatovali, že ten nájazd do zákrut Porsche, pokiaľ teda tak ako Jakub Štofko tam predbiehal jedno pomalšie GTEčko, už mal ojazdené svoje pneumatiky, minuté palivo, takže jeho auto bolo veľmi ľahké a išiel z vonkajšku do zákrut Porsche a tam jednoducho tá stopa je špinavá. Air Factor 2 simuluje aj vlastne ojazdenú, teda respektíve grip stopy tej ideálnej a tej špinavej, no a tam jednoducho sa mu to utrhlo a nedalo sa s tým nič robiť. Prišiel náraz, pri ktorom auto stratilo práve predné koleso a už to potom ďalej nešlo. No a podobne skončil aj Attila Tashi a Williams Esport. No a veľmi tesne po Williams Esport ešte vypadli aj Montoyovci, takže ďalší taký významný tím. No a tu máme Davida Perela, jedného z jazdcov GT-čkového Ferrari. And if I didn't get my passport in time, I literally got it the day I had to travel, I wouldn't be doing this race. Oh really? So even though you've probably got the setup and everything you need at home, you wouldn't have done it. Yes. Well, it's great to know, and that it's great that you're taking part, of course. So you're currently sitting in third. Let's just take us over how it's gone so far for you in this race. Yeah, so I must be honest, we're all very happy and relieved to be fighting for a podium. We've been doing our own sort of, I don't want to say BOP, but performance comparison testing privately, because that's one of the benefits of sim racing. You can see exactly what your competitor's car is like. And we thought that everyone else would be following a similar strategy to us, which is trying to eke out 15 laps in a run. It looks like we're the only car that's trying to do that at the moment, just eking out the fuel, running it one step leaner. And it's paid dividends for us. For the most part, we stayed out of trouble. Had a small, big spin in T1 around 3:30 a.m. But luckily, it didn't cost us much time. So far, so good. Yeah, I mean, you're a big advocate for sim racing. You have, you own SimGrid. You're actually a sim driving coach as well. However, last year, it was your first year at the 24 Hours of Le Mans, you took part. How important was it to get that preparation on the sim prior to a race that you'd never raced in?
It's super important because in sim racing the secret is laps. You want to develop muscle memory, know where every single bump is, and you don't get that benefit in real life. Oftentimes in real life when we go racing or when we race at Le Mans, you don't get to feel every single bump, every single nuance of the track because you have to share the car, share practice and so on. In sim racing that isn't an excuse. It's all a question of how much time you're willing to put in to prepare. And for all the drivers who are taking part in this race, they're taking it as seriously as me, probably more serious because they have extra time. And that's what you have to do. You have to develop the muscle memory so it becomes second nature for each track that you go to. Brilliant. Well, thanks a lot. I know you're about to jump back into the sim rig, so I'll let you go. Thanks a lot, David. Thank you, Ed. Cheers. Coach Dave, very, very much a sim racing man and has found himself in a pseudo works position for Ferrari, racing for different teams around the GT3 world, and businessman as well, you know, developing a platform like the SimGrid, where because some of these games, let's say, don't have a very easy way of getting into. Po rozhovore s Davidom Perelom sme späť v súboji, momentálne o 5. miesto. Pozrite sa, aké tesné to je medzi Yas Heat a Sam Nineflash Axel, momentálne Mitchell versus Aslan. To je súboj tejto dvojice, takže aj napriek tomu obrovskému množstvu odjazdených hodín stále sú tu tesné súboje a aj o vysoké pozície, takže toto 5. miesto je naozaj veľmi tesné. Teraz tam obidvaja predbiehajú Ferrari s číslom 66. No a uvidíme, či sa Aslanovi podarí na týchto rovinkách využiť slipstream. Ideme do prvej šikany. Tak myslím si, že teraz tiež nie je vôbec potrebné nejakým spôsobom hovoriť, ktorý z jazdcov je ktorý. Vidíte, že Sandy Mitchell aj Akib Aslan jazdí aj v rukaviciach, takže mnohí simraceri vlastne majú nielen rukavice, ale aj jazdecké topánky, takže mnohí si vlastne celý ten svoj posed prispôsobujú, aby to bolo čo najpohodlnejšie, a mnohí to robia aj z toho dôvodu, že jednoducho chcú mať čo najväčší pocit reality. No a ďalším dôvodom, prečo mnohí piloti nosia rukavice, je to, že pokiaľ máte volant, ktorý je potiahnutý Alcantarou, tak každý vie, že keď tie rukavice nepoužívate, tak tá Alcantara v priebehu naozaj niekoľkých týždňov dokáže vyzerať úplne strašne a jednoducho to sa to už aj relatívne ani nedá normálne vyčistiť, takže tie rukavice sú naozaj nutnosť pri volante s Alcantarou. Takže to môže pomáhať v prípade, ak naozaj idú takúto hranu a vyvíjajú veľkú fyzickú námahu, tak sa môžu ruky aj potiť, čiže to je ďalšia vec, kedy sa hodia rukavice. A musím pochváliť Sandyho Mitchella za výber, pretože tieto biele Adidasy sú naozaj veľmi dobré, mám s nimi osobnú skúsenosť a verím tomu, že poskytujú naozaj optimálny grip, na rozdiel od Naki Basla, na ktorý používa akoby, ktorú som videl, keď sme boli na majstrovstvách sveta v motokárach, a Marcel Lidl, ktorý jazdí taktiež digitálny motorsport, tak on tam zaskočil celú svetovú konkurenciu tým, že on používal miesto tých štandardných pretekárskych rukavíc také tie záhradkárske, pretože on hovoril, že mu poskytujú úplne rovnaký grip a stoja 3 eurá, takže takto live hackol. Ja som presne takisto k tomu pristupoval, otco mi zobral z roboty nejaké jeho pracovné rukavice, dal mi na vyskúšaj si to. Rok, dva som s tým možno jazdil a potom som si už kúpil nejaké reálne pretekárske, čo ja viem, tiež nejaké najlacnejšie, ale už som mal taký ten pocit, že naozaj už to nie je len taká sranda, ale cítil som sa trošku lepšie v tom. A k týmto pánkam takisto by si niekto mohol povedať nejaký laik, že prečo používajú doma topánky, však normálne môžu byť bosí, ale tie pedále, ktoré majú napríklad ocelovú brzdu, tak už bez topánok asi len veľmi ťažko stlačíte. Ja mám doma pedále od Logitech CSL Elite a tie sa ešte bez topánok dajú stlačiť. V podstate máte
pocit, že musíte roztlačiť nejakú silu trošku bez týchto pánok s topánkami, keď som to skúsil, tak som mal pocit, že tam nie je žiadny odpor a to mi úplne nevyhovovalo. Takže paradoxne, ja čisto po nožkách a vybavené, ale kebyže niekedy upgradeujem pedále na low celú brzdu, tak asi bez topánok by som sa úplne nepohol. Takto sa obrázkami vraciame do súboja medzi Sandy Mitchellom a Nakibom Aslanom. Opäť ich tu môžete vidieť aj v obrázkoch. To sústredenie ani na nich nie je poznať. Tá únava pravdepodobne asi si to boli schopní dobre rozvrhnúť predsa len toho reálneho Le Mans. Je tu ďalším rozdielom aj to, že väčšinou máme posádky štyroch jazdcov. V tom skutočnom sme skôr zvyknutí na trojice jazdecké. Takže predsa len tá jazdecká únava je tam o niečo nižšia. Tu sme opäť na rovinke Inadie a vidíte, ako sa Aslan priblížil v tej brznej zóne. Naozaj vidieť, že je výrazne rýchlejší v tej technickej časti, ale potom prídu rovinky a tam sa zdá, že Sandy Mitchell by mal mať trošičku navrh. Ten slipstream akoby naozaj vôbec nefunguje, už sme to spomínali aj včera v kategórii GTE. To bolo naozaj viditeľné a jednotlivé autá, aj kvôli tomu, že majú iné maximálky, tak ten slipstream pôsobil, že naozaj funguje, ale keď sa pozrieme na kategóriu LMP2, tak naozaj Nakib Aslan bol veľmi blízko na tom výjazde zo šikany, ale aj napriek tomu absolútne sa nedokázal priblížiť. Naopak pripadalo mi, že pilot týmu Yazhit mu dokonca na rovinke ušiel. Takže náročné predbiehacie manévre asi bude sledovať v kategórii LMP2 a bude musieť teda na Nakib Aslan vymyslieť niečo iné, možno aj v nejakej technickejšej pasáži. No a teraz máme pri rozhovore Vincenta Vossa, čo je jeden z majiteľov a šéfov týmu WRT. Vincent, I mean, the only way I could describe you right now is the man with the golden touch. I think you probably know there are multiple things, of course, what I'm referring to, notably your 2021 season that you won in ELMS, WEC, 24 hours of Le Mans, and then just, you know, cerise sur le gâteau, cherry on the cake. This year you start off first and second at Dubai, if I'm not mistaken. And of course, a signing of just some kind of random motorcyclist called Valentino Rossi to your GT team. Just tell us about this year. I mean, going off the back of such a successful year, what's the program for 2022? Well, first of all, thank you. It's been an incredible season in 21. Obviously we were lucky enough to be competitive in every championship we participate last year. This gave us a good chance to come to 22 with the right drivers, with the right package. 22 will be quite a heavy program, as we will run two cars in WEC, as we will run also our GT program as we usually do, and one of the driver will be Valentino Rossi, and let's see what we are capable to, if we are capable to keep the same level that we put on in 21. Well, you certainly started off the year with a great dynamic, of course, with your results in Dubai. Now, 24 hours of Le Mans 2021, it was, you said to me, you felt it was bittersweet. Half of you was ecstatic, and the other half, of course, was, you know, obviously very sad, because you, whereas one team lost it on the winning on the last lap, the other team won. I mean, obviously, we don't want a repeat of that, or half of it anyway. How are you going to, you know, take on 24 hours of Le Mans this year? Well, we will make sure that what happened in 21 doesn't happen in 22. Or we will try to. I mean, we don't have all the answers. But obviously this was a very difficult win. It's funny to say a difficult win, because normally a win should be a win, and especially in Le Mans. But having lost Louis and Robert and E-Face car in the last lap, where they were going in the lead with a margin which is far big enough by
taking care and going through the last lap as an easy going to the flag, but it did not happen like that. So it was very difficult to let them down. And I have to say, I only enjoy the Le Mans win much later. So I'm going to go back to the signing this year, who is, of course, Valentino Rossi. The motorcycle, the motorcycle expert. Oh my gosh, I'm really having a tough time with this. So Valentino Rossi, you've signed him up. He's going to be taking part. He's driving a car. How did this go? How did this collaboration take place? Well, I've been trying to be in contact with Valentino since about 10 years. You know, I'm a fan not only of Valentino, but of the sport. And Valentino is the legend of that sport. So I tried being in contact with him when he got in Ducati. And, you know, the link between Ducati and Audi, I was thinking maybe we could do, you know, one race there, or Spa 24 Hours would be great. So I tried to get in contact, which I was never able to. And, well, the right timing, the right people. I got straight away in contact with him, and he knows WRT. It was just after Le Mans, 24 hours ago, actually. So he invited me to his place in Italy, and we spent a day together there, and we talk about different options. And Valentino is a very competitive person, and he wants to prepare himself. So we try to find him the best package to get him prepared for the future. And he's on the right team to do just that. Now, we're actually seeing right now your esports team that are currently taking part in the 24 hours of Le Mans Virtual, Team WRT Simtag Esports. Now, do you as a team principal see the value and the importance of driving and preparing for races on sims? Yeah, well, it is. Well, it became very important. It's part of what we are doing. I'm surprised to see the car pitting now, because it just got out of the pit. It's part of what we are doing today, and simulator. It's part of preparing races, like in DTM, in LMH Hypercar. I think every manufacturer will prepare races in the simulator. So it's part of the game. It's part of preparation. Fantastic. Thank you very much, Vincent. Welcome, and keep on going. Cheers. Thank you. Thank you. I love the fact that Vincent there, watching the screen whilst he's having his interview. Hang on a second. That's not right. He's been following it, you know, he's been following what's going on with his team throughout this, and he's been clocking with the stint lengths. Rozhovore s Vincentom Vossom sledujeme Lukiba Aslana, ktorý takto predbehol Vremeníka. No, toto bol veľmi odvážny predbiehací manéver. Tam to naozaj jazdec Yazihitu podľa mňa už ani nečakal, pretože pozrite sa, ako ďaleko bol Aslan. To vyzeralo, že to ani Aslan nečakal, že naozaj to bolo na poslednú chvíľu, a pilot Yazihitu tam bol rozopatrný, lebo mal pred sebou toto Porsche a nechcel sa tam asi zbytočne tlačiť na tú vnútornú stranu, pretože predsa len zbytočne by ohrozoval pilota inej kategórie. No ale Baláš Revenik si nevydýchne, pretože za sebou má Ibrahima Kána z týmu Žota, a je to veľmi tesná blízkosť, opäť rovinka aj na dvie, a to vyvážanie sa v tom vzduchovom vaku. Uvidíme, či Brit predvede podobný manéver, ale nie, toto je naozaj ešte veľká vzdialenosť, ale tak máme akciu aj takto 4,5 hodinky pred koncom, za to môžeme byť iba radi, a je to akcia o tie vyššie pozície, aktuálne teda boj o priečku číslo 6, a je to menej ako pol sekundy medzi týmito dvoma. No je treba povedať, že Baláš Remeník je v výjazdovom kole, že pred malou chvíľou Yazihit boli v boxoch, a chvíľku potrebuje, aby zahrial svoje pneumatiky do optimálnej prevádzkovej teploty, a potom si myslím, že Baláš Remeník
by mal svojím tempom ukázať ujsť Kánovi, ktorý navyše má o jeden pitstop menej, takže môžeme očakávať, že Ibrahim Kán takisto zamierí za malú chvíľočku do boxov. Teraz už aj tie... Ak toto sa nám ešte nestalo, že by sme práve začali hovoriť. Chcel som len povedať, že Kán bude mať zrejme menšie množstvo paliva, takže by mal byť teoreticky rýchlejší, ale áno, ako Cimbo spomenul, tak čo chvíľa by mala prísť zastávka v boxoch a tým pádom sa opäť teda žlta prepadne trošku ďalej. A na pozadí sa na nich už rúti Michal Šmídl z Real Team Hydrogen Redline Alpino Oreco s číslom 70. Ten naďalej jazdí najrychlejšie časti na trati. No a videli sme, že Balaj... povedať, že Mark Epps na treťom mieste s týmom Veloce Esports mu dokáže konkurovať v tých časoch. Tam boli iba nejaké 4 stotinky pomalší v poslednom kole. Ale naďalej je tam jednoducho obrovský rozostup, viac ako 1,5 minúty straty. Čiže Hydrogen, Team Redline to dnes môže už iba prehrať. No a videli sme, že Baláš Remeník ten jazdí v absolútnej tme. V tejto chvíli tam máme jazdca Joty, Ibrahima Kána, ale Baláš Remeník v úplnej tme jazdil, takže to je takisto celkom zaujímavý moment. Ale keďže nevieme, či Baláš Remeník náhodou takisto nebýva niekde na opačnej strane sveta, ako je Európa, je možné, že práve on tam má teraz noc, ako to je v prípade nášho Jakuba Štovka, ktorý by už v tejto chvíli, ktorý v podstate v tejto chvíli má noc a jednoducho. There's a name I haven't heard for a little while. Jan Jojovski was the man that set the fastest lap of the race. Yes. From Macedonia. Another thing that I really love about sim racing. And there's a name I've never heard. Yes, so, there's a name I've never heard. We have 39 countries represented. And there are some countries that you wouldn't usually see represented in the world of motorsport. The likes of Macedonia, the likes of Slovenia. They don't have a culture of motorsport. Yeah, Kazakhstan as well for about 2 seconds. Tak naďalej sa pozeráme na Ibrahima Kána z Joto Sport, ktorý zatiaľ nezašiel ku svojim mechanikom a naďalej znepríjemňuje život Balažovi Remeníkovi z týmu Yazid. Takže uvidíme, že či je zelená Jota Sport iba na inej stratégii, alebo skutočne pôjde v najbližších kolách do boxov. Aj keď zatiaľ sa Ibrahim Kam nepúšťa do nejakého tvrdšieho súboja, v podstate iba využíva ten vzduchový vak za Yazidom. That is very much a scheduled pit stop. So they're slightly out of sequence, the 70 and the 1. Going to be interesting to see how that plays out. The gap actually extending slightly through that last stint, now a minute and 10 seconds back. Veloce have dropped away slightly as well. With the, we'll have to see how it shakes out when the 1 completes its outlap. Ale vidíme na počte pitstopov, že Ibrahim Kán má teda o jeden menej ako Remeník, ale napríklad auto za nimi, tým RAG Esports s číslom 8, teda tým Romana Grožana, tak ten už má dokonca na konte 36 pitstopov, čo je vôbec najviac v tej top 10 v kategórii LMP2, že naozaj tie stratégie sa nám rôznia. Niektoré auta museli zájsť na neplánované zastávky kvôli opravám alebo penalizáciám. No a tu máme v zábere aj aktuálneho lídra kategórie GTE BMW M8 s číslom 71, ktoré aktuálne vo svojom výjazdovom kole po zastávke v boxoch za volantom je Van Buren. A vyzerá to, že naďalej si užívajú značný náskok. No a mne teraz Lifetiming ukazuje, že aj Kuba Březinský na druhom mieste je vo výjazdovom kole v kategórii LMP2, ale rozdiel medzi prvým a druhým je 1 minúta 10 sekúnd, ale to asi nebude úplne pravdivý údaj, lebo to by znamenalo, že keby Šmídl zájde do boxu, a nie Šmídl tam bol už predtým, ospravedlňujem sa, tak už som chcel robiť nejakú drámu na prvom mieste, ale na to si asi budeme ešte musieť chvíľku počkať.
až do toho samého záveru. Stále sledujeme súboj medzi Jotol a Yazhid, veľmi tesný súboj. Spomínal som, že Jota by mala mať teda menej paliva, ale na druhú stranu opotrebovanejšie pneumatiky než Yazhid, ktorý teda čerstvo vyšli z boxov pred približne dvoma kolami. Takže tá situácia sa v podstate vyrovnala. Čo sa týka asi ovládateľnosti auta, tak opotrebovanejšie pneumatiky sú viac cítiť, čiže Ibrahim Khan to má asi trošku náročnejšie, ale vidíme, že v tom poslednom kole bol o viac ako 30 sekundy rýchlejší, no ani to zatiaľ nestačí na to, aby zaútočil. Naozaj zatiaľ je to možno aj také čítanie súpera a čítanie jeho stopy, možno sa mu tam sem tam ukáže na tej, v tej brznej zóne do zrkadiel, nech proste o ňom super vie a trošku tak možno aj psychologicky rozhodiť, ale zatiaľ naozaj ten útok fyzicky na trati ešte neprichádza. Tak mimochodom, Maťa, pozdravujete Maroš Hrušovský, jeho komentár pri našom vysielaní. Celkom vtipný, že Maťa tu svým ešte z postele komentuje. Nie, toto je môj ranný hlas, keď vstanem, tak to zniem a to ešte tak hodinku možno potrvá. Zvaný zvodný morning voice. Ó, a toto máme kontakt pitlane medzi Proton Competition s číslom 77 a to by malo byť práve auto týmu Veloce Esports, ktoré sa nachádza bojí o druhé miesto. Ale toto bolo... Tak uvidím, či z tohto náhodou nebude aj penalizácia za nebezpečný odjazd. Áno, pretože jednoducho povedané, Porsche tam malo prednosť, tam sa mu tá LMP2 doslova napchala cez tú pravú stranu a zobral za sebou nejaké kúžele. No určite sa na to športoví komisári budú pozerať, aj keď je to auto predsa len na treťom mieste, čiže nie som si istý, či tam budú nejak zasahovať, možno dostanú nejaké upozornenie len. Varovanie. Tak pravidla by mali platiť pre všetkých bez rozdielu pozície, tak uvidíme, necháme to na Eduardovi Frajtašovi, že ako o tomto rozhodne. Naďalej sme v súboji o 6. miesto medzi týmami Jota a Yazhid. Zatiaľ Jota nezamieril ako svoj mechanikom. Aj som počku sledoval, aké pneumatiky zvolili, pretože pneumatiky Goodyear, ktoré vidíme na LMP2, sú farebne odlíšené, keďže modrá označuje pneumatiky do dažďa, tu už dnes pravdepodobne neuvidíme, ale potom máme bielo označenie pre najmäkšie softy, žltú máme pre mediumky, čiže stredne tvrdé, a green je označenie pre tú najtvrdšiu, najtrvácnejšiu, ale aj najpomalšiu zmes, a vidíme, že oba prototypy využívajú tú žltú, stredne tvrdú zmes, takže pravdepodobne toto je tá voľba. A pozrite sa, práve v tomto momente ide Jota ku svojim mechanikom na ďalšiu zastávku v boxoch. No ešte k tomu, že Maroš, toto je jeho ranný hlas, neviem ako vy dvaja, ale ja to mám proste tak, že aj včera večer, keď sme skončili o tej polnoci, tak mne sa celkom náročne zaspávalo, pretože ešte som bol taký z toho celého komentovania aj celkovo sledovania tých pretekov, predsa len je tam aj u nás komentátorov taký adrenalín a mne sa naozaj zaspávalo poriadne ťažko a naozaj toho spánku nebolo veľa, takže ako ste to mali vy dvaja? Ja napríklad som trošičku ťažšie zaspal z toho dôvodu, že ako sme dokumentovali, tak som sa snažil ešte dobehnúť rýchlo, že čo sa stalo v okolitom svete okolo mňa, takže to ma zdržalo. A potom som si ešte chcel chvíľku čítať, čo mám taký zvyk pred spaním, ale som dal 1,5 strany a povedal som si, že ja to proste nedávam, tak som zavrel knihu a celkom akože dobre som zaspal. Mal som pomerne divoký sen zo sveta Formula 1, ale inak to bolo fajn. Pierre Verstappen vyhral, či ako si to hovoril? Áno, Pierre Verstappen vyhral, takže bolo to naozaj psycho, ale realisticky, pretože Ferrari malo jasne najrychlejší monopost pri veľkej cene Francúzska a napriek tomu nedokázali vyhrať, takže nič v podstate nereálne sa mi desívalo. Tak ja som na tom v podstate bol podobne ako Cimbo, ak sme dokumentovali, všetko som tu povypínal, tiež som popozeral ešte trošku, že čo sa udialo vo svete okolo mňa, a potom som išiel do postela a aj tak som si pustil ešte live stream s anglickým komentárom a pozeral som chvíľku po
počúval, neviem, koľko bolo, nejaké 2 hodiny večer, ráno, a potom som už zaspal, ale dal som si budíček pekne na 8, nech sa ešte trošku aj prebudím predtým, než začneme, no ale z postele som reálne vyšiel asi 5 minút predtým, ako sme začali komentovať, lebo ani za toho pána proste sa vytrepať z tej postele. Takže náročne sa vstávalo, ale už je to lepšie. Sice hlas, na hlase asi ešte poznať, ale postupne to pôjde pohodičke. Máme pred sebou 4 hodiny, 21 minút, To už asi zvládneme úplne jak páni traja. A pôjde to dole. No, že máme za sebou 40 minút, ani nevieme ako. No to si predstavte, že pôvodný plán ešte pred pár mesiacmi bol, že pôjdeme plných 24 hodín a dokonca sme mali, teda ten pôvodný plán bol, že pôjdeme vo vysielaní Čak TV a že jednoducho budeme v štúdiu, takže tam by to bolo ešte náročnejšie. A tak tam by to bola úplne iná atmosféra, hej, by sme sa prestredali a tiež je to iné, proste keď si doma a vidíš periférne svoju postel, tak to ťa vždy láka, že ešte si zláhnuť a keď už si niekde v teréne, keď to tak nazvem, tak predsa len máš z toho trošičku taký iný pocit a zoberme si práve Eduarda Freitaša, ktorého máme v zábere, on asi príliš neoddychol a musí neustále dávať pozor na priebeh pretekov, takže ak sa hovorí, vždy môže byť horšie. Touching various wooden objects and then adjudication of driving issues, which there have been some, quite clearly. Sledujeme vedúce auto Real Team Hydrogen Redline, Michal Šmídl za jeho volantom a mali ste možno sami vidieť, ako na tých rovinkách Michal Šmídl oddychoval, ako jednoducho si uvoľnil ruky, naozaj preraďoval, držal volant dvomi prstami, jedným prstom dokonca ešte aj preraďoval a aj tam trošku sme videli, že už je dosť zosedený v tej svojej sedačke, tak sa tam snažil trošičku naozaj uvoľniť, trošku si oddychnúť na tých dlhých rovinkách. To je naozaj výhoda Le Mans, že proste tie dlhé rovinky umožňujú takéto oddychovačky, dá sa povedať, lebo u väčšine iných 24-iek až takéto možnosti nie sú. Či už si zoberieme 24-ku v Daytone, ktorá nás čaká za pár týždňov. Tam je síce veľmi dlhá klopená zákruta tej oválovej časti, ale tam pilot stále musí byť v strehu, tam jednoducho sa nemôže jednoducho ten volant chytiť jednou rukou, trošku vytriasť ruky a jednoducho tam to nejde a to už nehovorím o 24 hodinovke na Nordschleife. Tam je síce jedna veľmi dlhá rovinka, ale väčšina okruhu to je, tam musí byť absolútne sústredenie. Áno, to mi príde ako totálne psycho, pretože tam je väčšina zákrut taká ako napríklad v rally, že za normálnych okolností by bol človek v šoku, že ako práve prešiel tú danú pasáž a pritom sa musí sústrediť na tú ďalšie, jednoducho nemôže si ani na sekundu vydýchnuť, takže to je jedna z tých najväčších výziv a možno nám môžu aj diváci napísať, že ktorá tá slávna 24 hodinovka svetová je pre nich to najviac a ja sa vlastne túto otázku pýtam rovno aj takto vás. Pre mňa osobne najviac určite 24 hodinovka Le Mans, to je niečo, čo je jednoducho najprestížnejšie, ale čo sa týka fyzickej náročnosti, tak neviem si predstaviť ani v sim racingu, že by som išiel to Nordschleife spomínané, lebo no tam si neodýchneš, tam si stále v strehu a neviem si to predstaviť, naozaj musí to byť veľmi ťažké. Pre mňa je to takisto 24 hodinovka Le Mans a ja doslova poviem, že som fanatický. Jednoducho fanúšik 24 hodinovky Le Mans, to je niečo, na čo sa teším celý rok a druhý deň potom, ako sa skončí 24 hodinovka Le Mans, tak by som si ju zopakoval znovu a si poviem, že teraz zase rok čakať. Našťastie máme virtuálnu 24-ku už druhý rok, takže aspoň takto si to vieme spestriť. U mňa je to úplne jasné. 48 hodinovku by mohli vymyslieť, nie? Keď tie málo po 24 hodinách. Ale bol jeden čas taký preťaj, myslím, že na 36 hodín a jazdilo sa to v Portugalsku na okruhu Portimao a tam bola, myslím, že 36 hodinovka alebo tak nejak, že naozaj úplne
šialený koncept aj pre týmy, aj pre Jasov, aj pre divákov, pretože neviem si predstaviť tým, že straviť piatok, sobotu a aj nedelu stále jedným a tým istým pretekom. To už by bolo asi fakt príliš. Tých 24 hodín sa zdá ako také úplné optimum. No a ešte navyše na okruhu Portimao, každý kto ho pozná, tak vie, že to je okruh veľmi technický, takže tam si neviem predstaviť ani 12 hodín okruhu. No a aby som neostal tajomný, tak si na vlastnú otázku odpoviem aj ja, aby som trošičku dal iný názor. Pre mňa, neviem čím to je, pravdepodobne tými lesmi, že tam taká iná atmosféra a celkovo ten okruh, tak ide z neho také tajomné čaro, tak pre mňa je najviac práve tá 24-hodinovka na Nürburgringu, aj keď treba priznať, že v posledných rokoch pravdepodobne aj sa prejavujú tie klimatické zmeny, že to častokrát vôbec nebola 24-hodinovka, tie červené fázy boli oveľa dlhšie ako tá fáza zelenej vlajky. Takže uvidíme, že či tomu tento rok bude inak, pretože minulý rok najprv veľa pršalo, potom prišla naozaj mimoriadne hustá hmla a myslím, že sa pretekalo iba nejakých 9 hodín alebo tak nejak. A napriek tomu to bola fantastická show a v podstate Kevin Estre z týmu Mantei Racing Porsche 911 GT3, tak on tam predviedol pravdepodobne svoju najlepšiu jazdu, ako kedy dal, pretože len v prvom stinte sa posunul z 11. miesta na prvé v priebehu nejakých 20 minút alebo tak nejak, čo je neskutočný výkon a celkovo bol absolútna hviezda tých pretekov a bola to radosť na neho pozerať. Mali sme možnosť vidieť pred malou chvíľočkou detailný záber na ukazovateľ pneumatík. Myslím, že aj teraz sa tomu režia bude venovať. Tam jazdec má dobrý prehľad, vidíme tam aj množstvo paliva, ale vidíme tam teploty pneumatík, stav pneumatík, tie čísla na bokoch 65-68 signalizujú percentá, v akom stave sú vlastne pneumatiky, takže to je samozrejme údaj, ktorý má pilot stále zobrazený, pretože je to jeden z kľúčových údajov. Naozaj ostatné komponenty, či už na motore alebo na prevodovke, pokiaľ to funguje, tak jednoducho to funguje, ale tie pneumatiky naozaj si pilot musí strážiť každú minútu a jednoducho aj prispôsobovať trošku to svoje tempo. Tu drift Tom, Veloce Esports, Mike Epps. To asi nebol úplne najrychlejší prejazd, ale keď sme trénovali na preteky v Le Mans, v šampionáte Slovak Endurance Trophy, tak sme sa v kvalifikácii snažili zatlačiť čo najviac. A keď ste to predriftovali, túto zákrutu Mulsanne, ale takým driftom, takým plynulým, tak to bol paradoxne najrychlejší prejazd. Získali ste pokojne aj 3 desatiny sekundy, ale v 24 hodinovke tak to asi ísť úplne nechcete. No a čo na to pneumatiky, lebo na jedno kolo, či to je asi jedno, ale v tom pretekovom tempe, no, tak veľa kôl s nimi asi nespravíš. Watch the stream over on the Traction GG Twitch channel. You can play along on Sport Buff for a chance to win a Thrustmaster T248. The top three at the end of the stream automatically win a wheel and pedals, but there's also an hourly raffle for a random person, just a random person, in the top 50 of the leaderboard to win as well. So it's all to play for. That is on the Traction GG Twitch channel. Head over and get for your chance to win a load of goodies. So let's head over. Let's concentrate now on socials, what's being saying, the conversation on Twitter. In the final few hours, this is from Le Mans Virtual, final few hours, so stay with us. We hope you
you are sitting with a coffee, Red Bull, wherever you are in the world, whatever energy drink or your poison of choice may be. Tell us where you're watching us from. So head over to Le Mans Virtual Channel and tell us where you're watching us from. Drop a flag. And yeah, we just love to know. Yesterday we had people tuning in from Brazil, from the USA, from Asia as well, all over the world. This is an international event. So our next, Le Mans Virtual, everyone right now, of course. I mean, it's not my case personally, but I know especially the commentators that have been commentating, doing a fantastic job through the night. And also Job, actually, who's driving in this. He asked me to go get him a coffee. So yeah, Le Mans Virtual, everyone right now. So if for those of you who aren't aware, we're actually doing competition in collaboration with Lego Group. Now, this is a trophy. They are one of our main sponsors of the event. This is one of the trophies. This is for the GTE, if I'm not mistaken. Yep. And we asked you, the challenge is, of course, to recreate or make your own Lego trophy. We had some fantastic entries yesterday. So we're going to kick off today with this absolutely fantastic ensemble. Now, I'm doubting if this is actually real, but you know, we'd be very enthused to, if we hope it is. You can see, of course, the sim setup, just up the top, and of course the trophy underneath. That's from Valentin Glerker. Being away from my home Lego Group set is not enough to keep me from building. Bricklink offered me the ability to create a proper virtual, it's a virtual Le Mans trophy. Many thanks to the lively commentators that kept me company during the process. Yes, you're doing a fantastic job. To all the international commentators around the world, you're really doing a great job, so keep it up. Once again, you can have your chance to win two tickets to the 24 Hours of Le Mans this year. Yes, two tickets. All you have to do is to construct your very own Lego Group trophy. Now, this is from Jimmy Broadbent. We chatted to him yesterday, the amateur racing driver, YouTuber, sim racing extraordinaire. And I think he's kind of embraced a lot of people's emotions, especially those who are commentating or those who are taking part. Morning, guys. Feeling fresh and ready for my stint. One final push, guys. So keep going. You're all doing a fantastic job. So once again, don't forget to use the hashtag Le Mans Virtual and join the conversation. Where are you watching from? Send us a photo of your sim rig setup, who you're watching with. We'd love to know. Thanks a lot. Alex, do your eyes look like that after a 24-hour race? Considerably. No, they hurt. No, not quite that bad. No, I think it's screen time for Jimmy, potentially, is the killer there. No, but generally, that's what my eyes look like when I did the 24-hour C1 race. The thing is, the drivers, actually, you're at an event like this, you have support, you know, and it's a really strange and slightly guilt-ridden process where the team have kept you in sort of this perfect condition to drive the car and put you to bed and got you up, and so you end up being got up, you know, for your final stint in feeling pretty sort of tip top. Your physio looks horrendous because he's obviously been up, or he or she's been up all night, putting drivers to bed, getting drivers up again, bringing food, all of the other stuff. But you simultaneously know that actually they're relying on you in the car, and so you actually, I mean, Tak po krátkom náhľade na sociálne siete sa vraciame späť na Circuit de la Sarthe a aktuálne sa pozeráme z pohľadu lídra kategórie GTE BMW Timo Redline s číslom 71, v ktorom aktuálne sedí pán Buren. Dánsky pretekár Rudy van Buren má aktuálne náskok 54,5 sekundy pred jeho najbližším prenasledovateľom, ktorý je tovarenské Porsche eSports týmu, a tam aktuálne sedí Loren Heinrich, ktorý patrí k profíkom tejto posádky, ale naďalej si BMW buduje náskok aj vďaka tej odlišnej palivovej stratégii a uvidíme, že či Porsche ešte dokáže nazbierať druhý dých.
sa opäť pozeráme na Veloce e-sport tým a to by som povedal, že je práve penalizácia za ten nebezpečný výjazd z boxov. Áno, je tomu tak. Takže to bol prejazd boxov uličkou ako penalizácia pre tento tým, ktorý hosťuje v tejto 24-hodinovke jazdia na divokú kartu a zatiaľ sa neprepadli mimo podiovej priečky, ale nabrali tam teda veľkú stratu a prišli o to druhé miesto, čiže aktuálne sa na pozíciu číslo 2 posúva Kuba Březinský s jednotkou Rebellion GPX Esports. Sledujeme tesný súboj o 14. miesto medzi GPX Rebellion a Prima Esports. Prima to je to čierno-zelené auto z vonkajšej strany. Tam ide Rebellion a získavajú teda 14. pozíciu. Pekný tvrdý manéver, ale fair play. Treba uznať. No a teraz sa budú môcť vydať stíhať tretieho Ottavianiho z Panis Racingu, ale tam je, pardon, 13. Ottavianiho z Panis Racingu, ale tam je už takmer jednokolová strata, konkrétne 2 minúty 43 sekúnd, takže to asi za normálnych okolností úplne jednoducho nestiahnu, ale stále sú aj v súboji so svojimi supermi na 15. mieste, takže ešte určite súboju koniec nie je. Stále sa nachádzame na dlhých rovinkách, kde teda sa jednotliví pretekári dokážu zaháknuť za pred ním idúcim autom, ale zatiaľ to nevyzerá tak, že by Francúz mal zaútočiť v najbližšej dobe. Naozaj Činčík vyzerá byť mnoho rýchlejší než Lacombe. Aj posledné kolo to hovorí, tam Činčík bol, tak nebol. Bol pomalší, ale aj napriek tomu je teda vpredu, takže nie, tam je, tak neviem, teraz som sa v tom úplne zamotal, Mišu, môžem hovoriť. Má tu napísané, že bol vo výjazdovom kole, tak možno kvôli tomu tam mal pomalší čas, alebo ani ja tomu celkom nerozumiem. A chcel som povedať, že 22, druhý tým, GPX Rebellion Esports a Činčík za volantom, tak tento tým mal určite väčšie ambície ako súboj o 14. miesto, pretože v ostatných podujatiach Le Mans Virtual Series sme ho videli na vyšších priečkách a môžeme si pozrieť aj posádku Nestor Girolami, Ife Yi, Jiži Tomán a práve Maďar Marcel Činčík, tak patria k špičkovým jazdcom a treba povedať, že naozaj to 14. miesto nenaplní ich očakávania takmer s určitosťou a uvidíme, že či sa ešte dokážu posunúť aspoň bližšie k prvej desiatke. My pozdravujeme ďalších divákov, ktorí sa neustále pripájajú. Belmondy sa pýta, čaute chalani, ako je na tom Maťo, tak bohužiaľ Maťo Homola spoločne s týmom ARC Bratislava už v pretekoch nepokračujú po nehode, ktorá sa im prihodila okolo polnoci. Takže bohužiaľ tým ARC Bratislava vypadol z týchto pretekov a tak. Tak teraz tu máme tým Veloce Esports znova v boxovej uličke, ale nezdá sa, že ide o ďalšiu penalizáciu, ale vyzerá to na zastávku v boxoch. A zdá sa, že trošičku, aj keď toto by mala byť možno aj plánovaná zastávka, nakoľko sa blížime opäť k ukončeniu ďalšej polhodinovky a všetky LMP2-ky idú zhruba tak polhodinové stinty. Stint znamená úsek medzi zastávkami v boxoch, keď je potrebné dočerpať palivo, prípadne aj vymeniť pneumatiky. Zatiaľ, čo auta kategórie GTE, teda tie siluety superšportov, ktoré poznáme možno aj z našich ciest, tak tie vydržia na trati celú jednu hodinu. Po veľmi dlhom čase sa pozeráme na tým Mále, zostáva okolo Bajcke Fischer, Filipeho Denesa, takisto Muhammad Patel, alebo Michele Di Alessandro. Čo sa týka toho zloženia, tak
podľa mňa veľmi atraktívne, aj čo sa týka reálnych jazdcov, aj čo sa týka simracerov, Muhammad Patel a Michele Di Alessandro, sú veľmi rýchli, jedna sa o obidvaja sú teda šampióni Formula Simracing, čo je asi úplne najprestížnejšia formula séria na R-Factor 2, ale v celom šampionáte sa im vôbec nedarí. Keď sa pozrieme na celkové poradie, tak sú až na 8. mieste. Ja som ich očakával v top 3 úplne pokojne, ale v podstate nejaký pekný výsledok sa im podarilo zaznamenať až v Sebringu, kde získali 10 bodov za 5. miesto. Predtým najlepšie umiestnenie 8. miesto ešte z prvých pretekov na Monze. Inak naozaj technické problémy, respektíve problémy vo všeobecnosti aj v Spa-Francorchamps, aj na Nürburgringu. Takže pre mňa dosť veľké sklamanie. Tešil som sa na túto zostavu s číslom 10, že by mohli zabojovať o vysoké pozície, ale ani dnes tomu tak nie je aktuálne až 16. miesto. Shows you how much time is out there. Ideal lap for the race of all laps done so far. A 320.5. When you add together best sectors, different cars will be fast. Pre všetkých divákov informácia, že do nášho chatu bol pridaný link na Lifetiming, čiže pokiaľ vás zaujímajú aj úplne presné informácie, tak ten Lifetiming je samozrejme k dispozícii a tam Lifetiming má pomerne veľké množstvo funkcií, viete si tam zobraziť aj mapku, ktorá vám ukazuje polohu jednotlivých aut, viete si tam prepínať informácie, či už ohľadne časov, pitstopov, najrýchlejších kôl, rozostupov a tak ďalej, kopec možností, ktoré sú k dispozícii práve na tomto Lifetimingu. To, čo to nám píše aj Tomáš Bekefi. Ahojte páni, teraz som počul, že ARC už nepokračuje. Mám otázku, Williams Esports, jazdci sú ako na tom? Tam jazdí Maďar Attila Taši z WTCR. Tak bohužiaľ Williams Esports s číslom 5 práve s Attilom Taši za volantom mali veľmi podobnú nehodu, ktorá vyradila aj tým ARC Bratislava v podstate v najazde do zákrut Porsche. Tak stratili kontrolu nad autom, kedy sa zlakli jedného iného Porsche, myslím, že to bolo práve to čínske Porsche, alebo Porsche týmu Project One, ktoré tam vyletelo mimo trať a Attila Taši narazil tvrdo do bariéry a taktiež tým Williams Esports už ďalej v týchto pretekoch nepokračuje. Áno, a je to škoda, lebo v podstate všetky také tie mená, na ktoré sme sa tešili, tak v pretekoch už nemáme. Samozrejme, nachádzajú sa tam ešte veľmi známi simracery, alebo napríklad z reálneho motorsportu Alexander Smoliar, ktorý pôsobí v F2-kách, ale či už Max Verstappen, alebo Attila Taši, Juan Pablo Montoya takisto už nepokračuje v pretekoch a takisto dosť nabitý tým Mercedes AMG, kedy Dani Hunkade a v podstate uvaril motor, tak už v pretekoch nemáme. Takže takí tí favoriti, také tie lákadlá, prišli sme o nich, ale aj napriek tomu sa nám ešte stále bojuje o pozície na trati a aj napriek tomu teda s vami ostávame aj takto so slovenským komentárom, práve keď sme sa prehúpli do ďalšej hodiny. Máme pred sebou takmer rovné 4. Ja som si pozeral aj môžeš Cimbo? Medzi tých reálnych pilotov, ktorí naozaj majú obrovské skúsenosti a vieme ho zaradiť takisto do kategórie veľkých hviezd tejto 24 hodinovky aj Louis Deletra, ktorý je vlastne posledným šampiónom európskej Le Mans série v kategórii LMP2, čiže to je naozaj muž, ktorý aj v reálnom svete jednoducho vyhráva v týchto kategóriách. Louis Deletra, švajčiarsky pilot, ktorý má v úvodzovkách ešte len 24 rokov a napriek tomu má už za sebou obrovské úspechy. Má na svojom konte 209 štartov v rôznych sériách, či už formulových, alebo sériách prototypových a takisto ako väčšina jazdcov tej mladšej generácie, tak má za sebou aj 30 štartov v tých digitálnych pretekoch. Takže naozaj Louis Deletra už aj napriek mladému veku sa dá považovať za
jednoducho už ani nie za vychádzajúcu hviezdu vytrvalostného pretekania, ale už jednoducho sa začína tak udomácňovať, začína byť z neho stálica, takže môžeme teoreticky počítať aj s tým, že Louis Adele teraz budeme môcť vidieť v blízkej dobe aj v 24-hodinovke Le Mans, možno už aj v tomto roku, v lete. Takže samozrejme má veľmi dobre rozbehnutú svoju kariéru. No a ďalšiu jednu zaujímavosť, úplne nepodstatnú, ale raz ma začal sledovať na Instagrame, asi za dva dní mi dal unfollow, to len tak ako pomimo. Vtedy jazdil za Charouz Racing System v F2-kách, tuším, a asi chcel nejakých fanúšikov na svoj Instagramový účet Česká a Slovenska. Hashtag follow for follow. Ja som chcel ešte upriamiť pozornosť do kategórie GTE, kde na treťom mieste máme číslo 77 Proton Competition Porsche a v ňom jazdí taktiež ďalší hviezdny pretekár, avšak zo sveta GT-čiek, a to síce Matt Campbell. A kto ste nevideli finish 12 hodinovky na okruhu Bathurst z roku 2019, tak si to určite pozrite, pretože on tam predviedol fenomenálnu jazdu a iba pár minút dokonca ostávalo, keď predviedol mimoriadne odvážny a drzý manéver na vedúci Aston Martin. Takže kto ste to nevideli, určite si choďte pozrieť finish 12 hodinovky australského Bathurstu z roku 2019. No a to je mimochodom tiež preteky, ktoré sa pravidelne konajú začiatkom roka. Pravdu povediac, neviem, či tento rok sa Bathurst pôjde, myslím tam si, že... Tam by si mal povedať, minulý čas konali, pretože naozaj koronavírus a nesmierne prísne pravidlá, ktoré panujú v Austrálii ohľadne podmienok vstupu do krajiny, o ktorých sa mohol presvedčiť aj istý srbský tenista, tak spôsobili, že v minulom roku sa preteky vôbec nejazdili a tento rok boli odložené na máj. Čiže áno, naozaj COVID-19 robí obrovské problémy. Napríklad dneska z ráno som sa dočítal, že po zrušenej 9-hodinovke na okruhu Kajalami, ktorá bola presunutá na začiatok februára a má slúžiť ako finále pre vytrvalostný šampionát International Endurance Championship, tak tam práve ostali auta a myslím, že to vychádza na 3. februára, kedy začína víkend tej 9-hodinovky, tak sa bude vlastne finišovať sezóna 2021, pretože taktiež ten pôvodný termín tej 9-hodinovky bol zrušený. No, tak samozrejme ovplyvňuje to obrovský počet podujatí, ale myslím si, že práve motorsport alebo tie motoristické disciplíny sa v úvode celej tej situácie najlepším spôsobom dokázali vysporiadať, a to aj vďaka simulátorovému pretekaniu, pretože keďže ostatné športy, keď nastala celá tá situácia v tej prvej vlne, tak celý svet sa jednoducho zatvárala. Keďže ostatné športy, populárne športy, či už futbal, hokej alebo basketbal, jednoducho nemajú také možnosti, ktoré sú až tak spojené s realitou, ako práve ten simracing. A simracing veľmi rýchlo naskočil na tú vlnu jednoducho organizovania podujatí, a dôkazom toho bola aj minuloročná 24-hodinovka Le Mans, ktorá mala absolútne famózne čísla, čo sa týka sledovanosti. Približne 25 miliónov divákov na celom svete minulý rok sledovala 24-hodinovku Le Mans. Uvidíme, aké čísla budú tento rok, keďže predsa už len ten motorsport sa nám rozbehol, dá sa povedať, do plného tempa, aj keď podujatia sa predsa len z času na čas prekladajú, ale jednoducho už aj ten reálny motorsport funguje pomerne normálne, tak sám som zvedavý, aké čísla budú tento rok, čo sa týka sledovanosti. Teraz tento pretekár sa zdá, že vyšiel na chvíľku mimo trať, popri tom, ako si dával ranú kávu. Obdivujem ho, pretože aj keby som ráno čerstvo zobudený a napijem sa kávy, tak určite by som neobsedel niekoľko hodín za volantom simulátoru. Tu sa pozeráme na auto tímu Romaina Grosjeana s číslom 18, ktoré sa aktuálne nachádza na pozícii číslo 12. Za volantom tam máme... No to je práve pretekár, ktorý popíjal kavičku. Áno, Job van Uytert, takže jeden z tých profíkov. No a tu je nad ním jeho konkurent. Možno do budúcna by bolo fajn aj pre simracerov hlavne, aby v prípade, že dajú takto kameru na nich, tak by tam bol aj titulok, ktorý by divákom a
možno aj nám prezradil, že kto je kto, ale tak v tom hornom okienku môžete vidieť Marka Kastnera, nemeckého pretekára z týmu Rocket Team Sport, ktorý je týmom Jensona Buttona. Vidíte tam aj to ikonické sfarbenie, ktoré pripomína monopost Brown GP, s ktorým v roku 2009 získal Jenson Button titul majstra sveta Formule 1. A pomaličky sa bude musieť Kastner začať brániť pred 18-kou z týmu Romaina Grosjeana. Máme v čete otázku, pravdepodobne teda, kde je Redline, tým Redline, ktorý reprezentoval aj Max Verstappen, tak vypadol včera vo večerných hodinách okolo 8-9 hodiny po Maxovej chybe v poslednej šikane, kedy tvrdo preletel cez obrúvnik a potom v podstate už s tým Verstappen nedokázal nič robiť a svoju oreku oprel o zvodidla, zhasol mu motor, zlomil zavesenie a jednoducho už sa s tým nedalo nič robiť a teda museli z pretekov odstúpiť. Teraz si mi inak pripomenul jednu myšlienku, na ktorú som zabudol. Chcel som povedať, že som aj rád, že ako sa vyvíja diskusia u nás, pretože keď sme ešte nevysielali, tak som si ráno na chvíľku otvoril ten celosvetový stream a zabludil aj do chatu a tam sa vôbec nerieši to, čo sa aktuálne dialo na trati. Iba aj po niekoľkých hodinách sa stále rieši to, že Max Verstappen mal tú nehodu a teraz všetci kyslí fanúšikovia Lewisa Hamiltona si tam vybijajú zlosť, potom zase oddaní fanúšikovia Maxa Verstappena idú do protiútoku. Jednoducho celé zle, čo sa týka nejakej diskusie. Takže pravdepodobne buďme radi za to, že ako to máme tu. A to pritom na tom oficiálnom streame, tam dokonca aj priamo, dá sa povedať, vysielatelia napísali, že jednoducho všetkým fanúšikom F1, že proste už tému Verstappen versus Hamilton nech nerozoberajú, že nech sa venujú tomu, že máme tu 24 hodinovku v Le Mans, takže aj samotný vlastne organizátor vysielania jednoducho sa snažil stopnúť okamžite túto debatu, pretože naozaj odvtedy je už prebehlo celkom dosť času a myslím si, že viac menej aj ja patrím do tej skupiny, kedy už sa viac teším na tú ďalšiu sezónu, pretože prichádzajú nové pravidlá a snáď to bude súboj nielen o dvojici pilotov, ale pridajú sa nám tam aj ďalší piloti, ďalšie týmy a možno to rozloženie síl pre tento rok bude úplne iné. Takže sám som zvedavý a zvedavý som aj na to, ako vo finálnej fáze budú tie monoposty vyzerať, pretože ten koncept, ktorý predstavila FIA, tak napríklad mne sa páči. Páčia sa mi tie veľké disky, bolo také celkovo okrúhle, zaoblené, jasné, že niektoré veci, ako napríklad DRS, tam vôbec nebolo doriešené pri tom návrhu, ktorý ukázali, tak jednoducho funkčnosť tam jednoducho nemôže byť tak, ako to v realite teda bude. Tak som sám zvedavý, ako jednotlivé týmy k tomu pristúpia, ako budú monoposty vyzerať. Áno, tak spomíname si na poslednú takú tú veľkú zmenu pravidiel ešte z roku 2014. A vtedy to vôbec nedopadlo podľa predstav, pretože ja som videl jeden taký render na McLaren z toho ročníka a keby to auto vyzeralo podľa tých predstav FIA, tak by to aj vyzeralo celkom dobre. No potom tam prišli tie, no nedá sa to ani nazvať nosy, skôr údy predu pri väčšine monopostu a to bolo naozaj niečo strašné, takže potom aj buďme radi za rok 2017, kedy prišla táto éra tých vôbec najrýchlejších monopostov v histórii a myslím si, že možno nedostávali toľko lásky, koľko by mali, pretože keď si spätne pozrieme napríklad onboardy z pole position qual Mercedesu z ročníku 2020, tak to je niečo neskutočné, aký grip to auto malo, ako dokázalo preletieť. Napríklad určite všetci poznáte okruh Mugello, tak ako ten monopost dokázal celý ten stredný sektor, kde sú naozaj rýchle zákruty, prejsť na plný plyn, to bolo niečo neuveriteľné a celkovo
To bola naozaj spektakulárna show, ale objavujú sa už teraz správy, že aj tie nové monoposty by mali byť podobne rýchle, tak budem na to aj ja mimoriadne zvedavý. Ale poďme sa venovať radšej prostrediu Le Mans, aby sme neskončili ako diskusia v čete pri tom oficiálnom veľkom streame. Tak mňa by zaujímal váš odhad na to, ako sa bude tento rok dariť Peugeotu v kategórii Hypercar. Začnem asi ja. V prvom rade to auto vyzerá mimoriadne zaujímavo, bez zadného krídla. Ten koncept je veľmi zaujímavý. Naozaj bez toho zadného krídla sám som zvedavý, či, ako to auto bude fungovať, ale už história ukázala, že ten prvý rok s tým novým autom nie je vždy úplne ten najúspešnejší, keďže naozaj to auto sa ešte počas tej celej sezóny vyvíja. Poslednou asi takou najlepšou ukážkou bol Ford ešte predtým, ako vlastne odišiel znovu zo scény Le Mans, tak Ford 2 roky dokonca čakal na nejaké to vytúžené víťazstvo a potom Ford jednoznačne prevalcoval celú svoju konkurenciu v nasledujúcich rokoch, takže to je taký ten typický vývoj, takže myslím si, že Toyota bude mať navrch, pretože Toyota už predsa len jeden rok s tým novým autom má odjazdený, takže skôr si myslím, že u Peugeotu to bude v prvom ročníku o tomto auto naozaj vyladiť a zakonkurovať až v tých ďalších ročníkoch. Mne sa to veľmi ťažko odhaduje, pretože nesledujem tieto vytrvalostné preteky úplne dlho, ale čo sa týka toho vzhľadu, tak je to asi najkrajšie auto z toho reálneho prostredia, že to naozaj nie je len render, ale je to naozaj reálne postavená vec, ktorú uvidíme na trati, takže na toto sa ja teším. No a ako sa im bude dariť, ako hovorím, ťažko odhadovať, sú to Francúzi, na domácej trati v Le Mans, či budú úspešní, proti to ešte asi veľmi ťažko, ale ako povedal Cimbo, bude to prvý rok, takže budú získavať nejaké tie skúsenosti a možno práve v roku 2023 už uvidíme trošku takú lepšiu výkonnosť, ale ešte v tomto roku asi úplne neočakávam, že by mali bojovať o víťazstvo a možno ani o tú top trojku, asi úplne nie. Ja som hlavne zvedavý na ten koncept bez zadného krídla, že ako to bude fungovať, pretože áno, pravdepodobne každá automobilka vstupuje do šampionátu WEC s tým, že chce vyhrať čisto iba Le Mans a ten zbytok šampionátu je jej prakticky ukradnutý, ale že by až to niekto zobral takto extrémne, že navrhne celé auto iba čisto na ten čo najnižší aerodynamický odpor, aby dominoval na rovinkách na okruhu Circuit de la Sarthe, tak to je naozaj extrémne poňatie toho konceptu. Sám som veľmi zvedavý, že ako to auto bude fungovať, ako čo na neho povedia jazdci. A hlavne, keď prídeme do ročníku 2023 a objaví sa tam celý rad nových konkurentov a hlavne tá kategória LMDH, ktorá to podľa mňa lepšie zvládla ako ACO. Naozaj v Amerike prišli s tou formulkou, ako stavať prototypy podľa mňa o niečo rozumnejšie a dáva to celkovo taký ekonomicky väčší význam pre automobilky, preto aj tých prototypov kategórie LMDH je oveľa viac než hyperkárov, aj keď v akcii ich uvidíme až v roku 2023. Tak hlavne, že ako ich dokážu vybalansovať, pretože asi nikto nechce, aby investoval milióny do vývoja a nakoniec zistil, že kvôli zle napísaným pravidlám alebo kvôli zle napísanému balance of performance bol 3 sekundy mimo výkonnosti lídra. Áno, balance of performance to je téma v každom motorsporte, mimo podľa mňa Formuly 1, v každom motorsporte, kde sa rieši vyrovnanie výkonnosti, tak to je naozaj vždy téma číslo 1, vždy je tam niekto, kto sa cíti trošku poškodený, vždy je tam niekto, kto možno je vnímaný, že je zvýhodnený, ale jednoducho ani tí promotéri to vôbec nemajú ľahké, keďže najmä v úvode sezóny je to veľmi ťažké, keďže nemajú úplne dokonalé údaje, každé auto funguje inak na inej trati a môže sa stávať, že jednoducho
niektoré auto v niektorých pretekoch má predsa len viac navrch, potom samozrejme prichádza k tomu dorovnávaniu, ale neviem, z môjho pohľadu koncept v cestovných automobiloch ešte vo VTCR, kedy proste rýchly jazdec dostával váhový balast. Nebolo to, ako je to v tejto dobe, že na auto, že jednoducho napríklad vyhráva Honda, tak teraz všetky Hondy dostanú plus 50 kg. Proste ten koncept vtedy bol taký, že proste každé auto samozrejme prešlo nejakým vyrovnaním, nejakým balance of performance, ale potom jednoducho, keď vyhrával jeden jazdec, tak vždy ten jeden jazdec dostal najviac a v konečnom dôsledku v 4. 5. podujatí už mal na svojom konte nejakých 80 kg, možno aj viac a jednoducho už sa mu s tým autom nešlo tak ako za začiatku a bolo to veľmi, veľmi zaujímavé a myslím si, že svojím spôsobom, to je môj názor, vtedy mi to prišlo trošku spravodlivejšie, ako je to teraz, kedy vlastne na základe výsledkov jedného jazdca potom jednoducho dostávajú to BOP, aj všetci ostatní, aj pomalší, aj gentlemani a dokonca v TCR sa podľa toho dokonca riadia aj mnohé nižšie série, takže niekedy je to také na oko menej spravodlivé. Áno, a hlavne keď sa s tým manipuluje, ako napríklad čínsky Linkenko pred pretekmi v Číne, ktoré mali byť, tak naschvál sa hovorilo, že odjazdil zle preteky, aby potom pred domácim publikom mal výhodu najrychlejšieho auta. Takže toto je podľa mňa taká umelá manipulácia s tými výsledkami a možno aj preto to WTCR v posledných rokoch neviem, trošičku stratil takéto pozlátko a celé mi to prípada také umelé, čo sa týka tej výkonnosti tých aut. Že podľa mňa možno asi tá najrozumnejšia formulka je tak, ako si ty povedal, že napísať pravidlá úplne jasne, vymedziť medze, do ktorých sa majú konštruktéri zmestiť a snažiť sa postaviť čo možno najrychlejšie auto a potom na základe výsledkov jednotlivcov v rámci toho jazdeckého šampionátu tak upravovať tú penalizačnú hmotnosť za tie výsledky, že to je asi ten najlepší koncept, pretože aktuálne je to veľmi metúce, keď jeden víkend je zrazu Hyundai strašne rýchly a ten ďalší je pomalý. Proste takému divákovi, ktorý si zapne skutočne iba ten daný pretek, tak to môže byť naozaj veľmi metúce, že čo sa vlastne deje. Áno, no je to veľmi ošemetná téma, pretože samozrejme nie je to len o nejakých váhových balastoch, ale je to aj o obmedzovaní výkonu, je to v svetlej výške, je tam vlastne kopec vecí, ktoré sú vlastne v rámci toho balance of performance menené na tých autách. Čiže nie vždy znamená, že keď je auto najťažšie, že musí byť aj najpomalšie, pretože môže mať naozaj vyšší výkon podľa BOP, môže mať nižšiu svetlú výšku. Je tam toho kopec tých jednotlivých údajov, ktoré sa na autách menia, že nie je to úplne jednoduché a je to naozaj, je to téma, ktorá by sa dala rozoberať hodiny a ako sme tu už spomínali, nie vždy to môže pripadať niekomu spravodlivé, ale jednoducho organizátori sa vždy s tým snažia vyrovnať nejaký taký ten možno deficit tých automobiliek, ktoré nedávajú do toho vývoja toho konkrétneho auta toľko peňazí a jednoducho to auto od začiatku nie je tak rýchle ako konkurenčné auta, napríklad si zoberme Hyundai, ktorý naozaj investuje obrovské množstvo svojich peňazí do vývoja špeciálov TCR a jednoducho je to na tých autách vidieť, je to poznať a napríklad v minulej sezóne už ku koncu to na to i30 doplatila, no a Maťo Homola na to v podstate doplácal celú túto sezónu, teda tú, ktorú máme za sebou a preto niekedy to vyzerá dosť nespravodlivo, ale jednoducho, keď si porovnáme, že taká Alfa Romeo Ferrari, čo je v podstate súkromný tím, ktorý pripravuje Alfa Romeo pre TCR, tak to je absolútne maličký tímik oproti takému gigantu ako Hyundai, ktorý je naozaj fabricky podporovaný, čiže aj kvôli tomu to sa to BOP rieši. Martin Holland v chate dáva dobrú poznámku, že pamätný Citroën C Elise z éry VTCC a tých pravidiel PC1
tak ten mal maximálnu váhu a napriek tomu stále vyhrával. To bola teda naozaj dosť smolná éra pre svetový šampiona cestovných vozov, ktorý v podstate to akoby sám seba zničil tými novými pravidlami, pretože predtým to boli pravidlá Super Touring 2000, kedy síce tie autá boli vyrovnané, videli sme množstvo víťazov, ale akoby sa žiadnej automobilke okrem Hondy nechcelo vyvíjať nové auto pre ten šampionát a v roku 2013 to už vyzeralo ako preteky autobazáru, pritom to bol svetový šampionát, tak prišli tie nové pravidlá, ale tam Honda absolútne nezvládla ten prerod na tú TC jednotku, potom tam bol súkromný Chevrolet, no a potom Citroen, ktorý vyhral v podstate úplne všetko, čo sa dalo. Čiže to bol opäť divácky dosť neatraktívny scenár. A tu máme Luja de Letraza, miesta, ktorého sme už dnes spomínali. I think everybody discovered a whole different world. Although, you, as you say, you've done a bit of sim racing, you've never done it maybe to that intensity. And for the sim racers to have the level of engineering that the big teams, the real world teams, brought as well, I think they had their eyes open. So everybody really benefited from that, and it brought in new ways of working for both sides of the deal, right? Yeah, exactly, and together with, I mean, as you say, it brings both world together in terms of strategy. I mean, it's still a 24-hour race, you've got different tires, different compounds, also fuel saving, which actually was the key to a race last year. And this kind of thing is same in real life. So we brought together with Rebellion, and this year with GPX as well, the teams, the engineers, and obviously the Williams guys, which the whole together is very interesting. And it's non-stop really, because you always can find more, and also that is on strategy, on the setup, but also on the driving. So all of this is really, I mean, I enjoy it. I could not do too many events like this every year because of the time it takes and the intensity of it. But to do it every now and then, I really enjoy. And everybody has the same pressure, the same build-up as you do for the real 24 hours of Le Mans, because it is this huge time-consuming and passion-consuming race that takes everything. Like you said, you know, it's the same fatigue, the same tiredness, the same pressure to keep that relentless performance going that the real 24 hours demands. Yeah, exactly. I mean, to be honest, for me, I did actually the virtual race before the real race. It was a really good prep. I mean, the driving technique and all is maybe a bit different, but in the end, the references and also the sleep schedule and how you have to be ready for the event is very similar. And especially this season, I mean, the last year was only a single race, and this year with the Virtual Le Mans Series, the full championship, I mean, it's also asking more effort. It's actually a championship, so you need to be consistent. No mistakes, it's very important. And I think, again, I say it, but there is a link to real life for us drivers, but also for the other people involved in the team. And 20 years ago, there was no simulator work in yeah. racing, or almost 10 years ago, there was almost no simulator work. Now it's as important a part of any racing driver's job as real time behind the wheel. It is very important. I think you have some people that take into the competitive side, some less. But overall, you know, with simulators, for an example, I did not know the Nordschleife before we did the Le Mans virtual race with. And now I know Nordschleife by heart, even though I never drove there. So going to events where this year I will race IMSA, I will for sure use the championship to, sorry, the simulator to learn tracks. And I've done it already with Sebring too. So, you know, all those small things, it is part of a race driver life, and it is important for us. And, you know, here it's a combination, isn't it, of the enjoyment of the race, but also the pressure of the race. And having done the sim race Le Mans, the virtual Le Mans, and then having done the real Le Mans, you know, you know that that pressure is going to be there no matter how much you try and say, OK, it is a sim race, it's not the same. When you're racing, it is the same. I think that in terms of pressure, to be honest, I even maybe put myself more pressure in the virtual race than in the real one, because in fact, the pro driver in the car is the weak driver, because the sim races are faster. Even though this year I'm quite happy, I think I'm on a good pace, but we will see during the race. But in a way, my point is also I want to win as a team, and I don't want to be the one, or I want no one in the team to make the mistake that
you know, could cost us the race. And I take this very seriously in a way that it is important for everyone, and it is a big event, and you have to take it as real life. And you know, we've been we've had many disappointments in the past in motorsport. I mean, for everyone, but also what happened to us and to me in Le Mans this year, well, last year now in 2021. It makes me think that in Le Mans I haven't finished business. So hopefully this weekend, and then in real life in a few months. Well, the real race, I mean, the last few years have really taught us what everybody knows at Le Mans is that it is not over until it's over. So you guys, I mean, tell us, you know, we've spoken to Vincent, we've spoken to the guys in the other car, but in your garage, the ACO were in the garage with you saying, okay, what happens now is we take you to this room before the podium, and then the car comes in, and then they were ready, and you were ready for just in 5 minutes, you were going to win Le Mans, and then suddenly the cameras cut and there is the car stopped. I mean, it was terrible for us, to be honest, because I was sitting with Robert at that moment. I just gave the car back to Yifei. I gave the car back to Yifei a few hours back, and I caught a lot the sister car. I took 1 minute 30 back or something. They had some problems. We were really fast the whole race. And I was sitting there with Robert, and we were like, okay, what's happening is amazing, but it's still half an hour to go. It's long. Let's stay calm. And we didn't like this whole attention happening at the moment. And then, you know, it's last lap. So I came from the back of the garage to the front, and I was my father there standing in front of the TV with all the team. And in the last lap, you start to believe it. I did not want to believe it that I was going to win Le Mans until the last lap. And it was really like coming. And obviously, as you said, we had the people from the ACO telling us that's going to be the procedure. That's going to be where the podium is. That's going to be what's happening. And you're still like, we didn't cross the line. And that car, I saw it on TV, and it was honestly, I didn't know. I couldn't believe it. I think half the team couldn't believe it. And at that moment, you don't realize what's happening, what you just lost. And I mean, we see cameras switched, but we all left the box. I think I destroyed one wall of the garage. And Robert probably seen that reaction. It was an awful moment, but I mean, that's racing, and as we say, it's Le Mans. Head on to Louis Delatraz's social media channels. He's got a photo of himself and his rig set up in Geneva. Epic man. Amazing. Cave Louis Delatraz has there in Geneva. Some point, I want to go and visit him down there and just kind of perv on his man cave. I just want to go. So cool. They are lying in second position, a minute and 16 off the lead of the race, the place where they finished last year. Kuba Brzezinski aboard that car right now. There it is on our screen, sharing with Wisniewski and Kubica and Brzezinski, the two Polish drivers that won with him last year. Marcello swapped out for Augusto and Canapino, who's been doing the Argentine stint, if you like, with the different time zones playing into the hands of Augustin, who I think he's back in Argentina. He's done a lot of his sim racing in Europe, but I think at the moment, during the Christmas period, has been back over in his homeland. Great to hear from Louis Delatraz. Does feel like less and less opportunity for them to do that again, but we still have 3.5 hours to go. Anything can still happen. And it is slightly changing in the GTE category, Alex. Yeah, interesting. Van Buren in the red line, BMW, lost out through that last round of pit stops. Sounds like, from our little bit of investigation here in the comm box, that they had to repair a bit of damage, yeah, Lewis, in the last pit stop. Yeah, so the typical pit lane, let's get boring now. The typical pit lane length, how long they're in the pit lane, including the pit stop, is normally around about 1 minute. Tak a pohľadom na Davida Perela z Ferrari Driving Academy Esports týmu sa vraciame späť po rozhovore s minuloročným víťazom a ako správne poznamenali, vyzerá to stále menej a menej pravdepodobne, že by víťazstvo v virtuálnej 24-hodinovke Le Mans mohli tým Rebellion GPX Esports okolo Louisa Delatraza zopakovať, ale stále nám ostáva dokonca 3,5 hodiny v podstate a stať sa môže absolútne všetko. A potvrdzuje sa to v kategórii GTE, kde Rudy van Buren stratil značnú časť zo svojho náskoku predtým, keď sme to sledovali, tak to bolo okolo 56 sekúnd približne, aktuálne je to už niečo vyše 40, takže vyše 16-sekundová strata
a na tovarenské Porsche číslo 91, v ktorom aktuálne sedí Mitchell De Jong. Takže uvidíme, že či sa ešte podarí nakoniec tovarenskému Porsche zvíťaziť v dnešných pretekoch, a víťazstvo by okamžite znamenalo aj zisk titulu šampióna v rámci celej 5-kolovej série Le Mans Virtual Series. David Pirrell has jumped into the FDA eSports team. We're on board with him both in rig and tak Pere Ferrari v posledné roky najmä v reálnych 24 hodinovkách Le Mans naozaj ukazuje to, že oni nepristúpili k tej evolučnej zmene, že by vymenili 488 za nový model, ktorý vlastne Ferrari vyvinulo, urobilo nástupcu 488 F8 Tributo. Tak čo sa týka GT, kategórie GTE, tak Ferrari ostalo pri 488 a ukazuje sa, že to bol dobrý ťah, pretože to auto je naozaj veľmi dobre vyladené a v posledných rokoch naozaj Ferrari nepovedal by som, že dominuje, ale jednoducho naozaj už to nie sú také tie doslova priemerné výsledky a Ferrari pravidelne bojuje o celkové víťazstvo, či už v Le Mans alebo World Endurance Championship, takže Ferrari naozaj urobilo dobrý ťah. Najmä v tej kategórii GTE tie evolučné zmeny, alebo respektíve zmeny, ktoré jednotlivé automobilky urobili, tak sú najviac badateľné. Porsche umiestnilo v GT-čku motor do stredu, teda zbavilo sa toho konceptu motoru vzadu. Corvette prišla s absolútne novým modelom, ktorý mnohí ortodoxní zastancovia samozrejme klasické Corvety jednoducho odsudzujú, že proste už to nie je Corvette, keď to nemá motor vpredu, ale jednoducho ten koncept motoru v strede vyzerá ako, čo sa týka súčasnej situácie motoršportu, tak vyzerá ako jeden z najlepších, aj keď v GT3-kách to úplne neplatí, pretože Mercedesy, Bentley, to sú extrémne rýchle auta, ktoré majú motor vpredu a funguje to absolútne fantasticky, čiže ale v každom prípade v kategórii GT je naozaj vidieť, že automobilky prispôsobujú tie svoje auta, aby boli čo najviac konkurencie schopné a uvidíme, ako to bude príchodom kategórie GT3. Či sa nám tá konkurencia naozaj nejakým spôsobom zmení, a už sme sa o tom bavili včera, že ten pretlak podľa mňa v tej kategórii GT automobilov bude podľa mňa obrovský, pretože tam sú gigantické značky ako Mercedes, Bentley, BMW, McLaren, to sú všetko značky, ktoré kedysi pôsobili v Le Mans, a myslím si, že práve toto je možnosť práve pre tieto značky vrátiť sa späť do týchto najslavnejších vytrvalostných pretekov, ale budú to mať mimoriadne ťažké a hlavne organizátori vybrať z toho obrovského množstva podľa mňa vlastne prihlášok, ktoré budú dostávať. Áno, tam si myslím, že budú dostávať prednosť tie továrensky podporované týmy, a bude to akože naozaj zaujímavé, že ako si s tým poradia, pretože myslím si, že kategória LMP2 má aktuálne takého čierneho Petra v rukách, pretože tým, že tieto prototypy sú stále pomerne rýchle a musia ich umelo spomalovať voči kategórii hypercar, tak sa pravdepodobne pripravuje nejaký nástupca, a to bohaté pole, ktoré budeme pravdepodobne môcť sledovať aj v tohto ročnej 24 hodinovke Le Mans, keď je tam vyše 20 prototypov, tak bude pravdepodobne okresané na úkor kategórie GT3 Pro a taktiež kategórie LMDH a hypercarov v tom ročníku 2023. Ale to je ešte stále rok čas, aj keď my sa na to nesmierne čakáme, pretože ten rok 2022 je v mnohých smeroch stále taký prechodný vo svete vytrvalostných pretekov, a skutočne ten ročník 2023 bude čarovný, nielen tým výročím, ale aj celkovo tou konkurenciou, ktorá bude pripomínať tú zlatú éru, či už tej éry GT1 alebo Group C. No, najväčší problém ani nie je v tom, že by nejako organizátori nechceli mať veľa aut na štarte, ale jednoducho problém je priepustnosť daných okruhov
tam jednoducho niektoré okruhy už sa nedajú zväčšiť, už proste tú pit lane už neviete natiahnuť, nedajú sa tam pristavať ďalšie garáže, čiže toto je to najväčšie obmedzenie, ktoré vlastne hrá úlohu v tom, koľko aut sa môže zúčastniť na jednotlivých pretekoch. A naozaj nie. Áno, ono je to dané aj tým, že v Le Mans je naozaj tá technologická náročnosť tých prototypov vysoká, preto má každý tím v podstate jednotok garážové státie iba pre seba, na rozdiel takého Nürburgringu, kde v jednej garáži môžeme nájsť 4 rôzne týmy s rôznymi autami, čo je nepredstaviteľné asi, aký tam musí byť zhon v tej danej garáži, a preto napríklad na Nürburgringu pri 24-hodinovke môžeme bežne vidieť viac ako 100 aut, čo by sa teoreticky dalo aj na okruhu v Le Mans, pretože predsa len tých 13 kilometrov by to pojmulo, ale boli by tu problematické miesta, ako napríklad práve táto šikana Ford, ktorá by na štarte teda bola dosť divoká a pravdepodobne by potrebovala nejakú úpravu, ale ako si správne poznamenal, tá pit lane, no teoreticky ešte nejaký ten priestor na extra boxové státe by tu bol, ale naozaj bolo by to pomerne drahá prestavba. My sa poďme trošku aj venovať tomu, čo sa nám deje momentálne na okruhu na prvých troch miestach v kategórii LMP2. Žiadna zmena. Michal Šmídl momentálne bol v boxoch, Real Team Hydrogen Redline práve vo výjazdovom kole, preto rozdiel medzi ním a Březinským z Rebellion GPX Esports len 16 sekúnd, ale teda Michal Šmídl už má za sebou 35. pit stop, kdežto Březinský ešte je na svojom konte iba 34. 2 minúty a 13 sekúnd na 3. mieste zaostáva za druhým Březinským EPS z Veloce Esports, čiže zatiaľ, čo sa týka prvých troch miest kategórií LMP2, žiadna zmena. V GTčkách takisto. Momentálne pokojná situácia na prvej pozícii BMW tým Redline, druhé je Porsche Esports Team s číslom 91, no a tretie je Ferrari FDA Esports Team. Ono to momentálne vyzerá ako úplne stabilná situácia, ale jednoducho absolútne do konca týchto pretekov sa nedá povedať, že títo už majú víťazstvo alebo druhé, tretie miesto isté. Pred nami je ešte takmer 3,5 hodiny, čiže za túto dobu sa môže udiať čokoľvek. Mňa zaujal ten rozdiel práve na prvých dvoch miestach, kedy síce Šmídl má za sebou už zastávku v boxoch, ale očakával som skôr, že sa prepadne za Březinského, pretože tá zastávka mala trvať dlhšie podľa mňa a možno skúšajú teraz niečo s menším množstvom paliva. Neviem, nie som si úplne istý, ale v každom prípade zastávka navyše a aj tak sa dokázali udržať na prvom mieste, čo znamená, že tým Hydrogen Redline sú si úplne istí svojou situáciou a môžu v podstate byť úplne v pohodičke, aj keď samozrejme dlho ešte do konca, ale ak sa nič zásadného nestane, ak to bude prebiehať tak, ako to posiel, tak Michal Šmídl a v podstate jeho kolegovia majú na dosah najchcenejšie víťazstvo v sim racingu. Jesper Pedersen z týmu Floyd Bicoles dokázal vytiahnuť ich auto už na 4. miesto, keď sme dnes o 9. začínali s priamým prenosom, tak boli okolo 6. 7. miesta, čo znamená, že teda zaznamenali jemný posun nahor. Stále sa jedná o tým, ktorý je jedným z favoritov na zisk majstrovského titulu v celej sezóne, ale momentálne by ten titul teda putoval do týmu Rebellion GPX Esports, dvojici Poliakov, Kuba Březinský a Nikodem Višnevský, no a spoločne s nimi by sa radovali Louis de Letra, ktorého sme videli v pomerne dlhom rozhovore, a takisto Argentínčan Canapino.
Ale ešte o ničom nie je rozhodnuté. Práve Kuba Březinský je v tomto momente v boxoch, aj keď sa teraz pozeráme na autotímu Prima eSports. Tam v pozadí sme mohli vidieť práve Březinského, ktorý inak spadá pod organizáciu Williams eSports a v podstate tie týmy Rebellionu GPX tak sú zastúpené práve jazdcami z Williamsu a Williams má v podstate v celom štartovom poli ešte viac pilotov. Môžeme si povedať napríklad o Martinovi Štefankovi, o českom pretekárovi, ktorý dnes, alebo teda v celej sezóne, reprezentuje tým BMW Veľkej Británie, aj napriek tomu, že spadá pod Williams. Čiže naozaj takto týchto jazdcov nájdeme aj v iných tímoch, pretože Williams sa rozhodol nasadiť iba jedno auto do týchto pretekov. V podstate do kategórie GTE nenasadil žiadne, do kategórie LMP2 iba jedno, ale to sa už v štartovom poli nenachádza. Už sme to spomínali, Attila Tashi z Maďarska rozbil svoju oreku podobne ako Jakub Štofko z ARC Bratislava. Takisto sa tak stalo v zákrutách Porsche. No a už teda táto slávna britská značka, respektíve tento slávny britský tím 24 hodinovke Le Mans nepokračuje. To všetko v čase, kedy zostáva dokonca 3 hodiny, 16 minút, v tomto momente 50 sekúnd. Videli sme tam aj striedanie pilotov, mali ste možnosť vidieť prácu práve týmu, ktorý momentálne sledujeme, to je tá čierna oreka s tými kriklavo-zelenými doplnkami. Tým Prima eSports a momentálne Lacombe za volantom. A tu je Bajské Fischer, ktorá útočí práve na 15. miesto, na ktorom je Lacombe a teda má trošku predsa len auto Bajské v lepšej kondícii, keďže už je na trati pomerne dlho. Lacombe práve teraz vyšiel z boxov od svojich mechanikov. Videli sme tam, že mal tam aj technickú podporu, že jeden pilot bol doma, druhý pilot jazdil ako keby v štúdiu alebo v nejakej hale a tam proste bola aj tá technická podpora zo strany jedného člena tímu. No, Bajské Fischer stále útočí na Lacombe, to je súboj o 15. miesto a vyzerá to tak, že v tejto chvíli by už teda Bajské mohla získať. Tak nie, to BMW predsa len tam trošku skomplikovalo celú tú situáciu a Lacombe teda sa stále... Ale Lacombe teraz prebrzdil v zákrute Indianapolis, vidíme ho tam mimo, neviem, či tam došlo aj ku kontaktu, nebolo to úplne presne vidieť z toho záberu, či sa tam aj dotkol bariéry. Francúzsky jazdec v každom prípade Bajské Fischer prichádza k zisku ďalšej pozície, dá sa povedať, zadarmo. No tak teraz by nám režia mohla poskytnúť práve pohľad na Lacombe, ktorého sme videli aj naživo v štúdiu, ale zrejme tam k tomu kontaktu nedošlo. Zdalo sa mi, že sa zastavil ešte pred bariérou a aj v podstate mimika jeho tváre neprezrádzala, že by sa jednalo o nejaký náraz, takže naozaj v podstate stratil len pár sekúnd, prebrzdil pneumatiky a teda stratil aj pozíciu na úkor Bajské Fischer. Germany obviously and then he jumped in a sim rig to compete 24 hours Le Mans virtual. Am I correct? Yeah, exactly. For the past week I was in Dubai for the 24 hours. It was my first 24 hour race in real life and I was really proud to take part. Unfortunately, we were out after 3 hours, but that means that I could take the flight even earlier to be here in Gronau to have more practice time for the Le Mans virtual 24 hours. And now I'm here, we're currently in P2 and everything to play for. So you said you have more time to practice. Does this mean, I mean, in terms of preparation, how much have you been able to prepare for these 24 hours of Le Mans virtual, knowing that you had a 24 hours of Dubai to prepare for at the same time?
Yeah, obviously I started really early. I started, I think, in the middle of December or even earlier to prepare for that virtual Le Mans race. But then not having a simulator for the last week in Dubai was really tough for me. So I came here, immediately jumped in the simulator and did as many laps as I could to be as ready as I can. Can I just say, for someone who has gone from an endurance race in Dubai to competing 24 hours of Le Mans virtual, you look really fresh. I'd like to look as good as you. So just take us through currently a battle between yourselves and BMW. You're in second place. What is it going to take to beat BMW? I think it's going to be really hard. Yeah, the gap is relatively big considering we only have 3 hours left. But we're going to try our best. Maybe something happens. You have to finish first. So we keep pushing until the last minute and see what happens. So, Lauren, you're a self-proclaimed hybrid driver, which is fantastic because you are a professional sim racer, but also a professional driver. I mean, is this the future of motorsports? Will you have to kind of be, you know, extremely competent in both of them to be a good all-round driver? Well, I don't know what the future is going to be like, but I think being able to work on a professional level in both worlds is just an advantage for me, not knowing what the future will bring, but I'm just ready for both worlds and giving my very best. So you said that your 24 hours of Dubai was your first real world motorsport endurance race that you've taken part in. How important would you say your extensive sim racing experience has played in being so performant and being able to reach that level? It helped me a lot. To be honest, when I came to Dubai, I didn't know the track, so obviously I drove on the simulator before. And then the biggest thing was the traffic management. Yeah, I never drove with 80 plus cars on a racetrack in a 24-hour race. So I knew the situations, what I should do and where to be. Sometimes I even wished that I have some higher skilled drivers like I have on the simulator with me, yeah. So but anyways, I could use my experiences from the simulator a lot, also with the fuel saving and so on. Unfortunately the race was not so long for us, but next time I see if I can build on it even more. So, you know, kind of going from the sim world then to the kind of real world racing, then going back into the sim world, I mean, what would you say you've learned from the real world that you apply to your sim racing, or if anything? I think the biggest thing for me is that just the coolness before a race. Yeah, I'm really relaxed. That's what I learned in real life, because obviously you're super excited before your first real race. But then if you do more and more, it's just like a routine. And that's also what I learned for the sim racing, yeah, that I'm quite relaxed when I jump into the Porsche eSports number 91 car in the virtual Le Mans race, yeah, which is something really special. You don't want to crash that car. So I was fairly relaxed, and that's what I could use from the real world. Well, this attitude is obviously visibly really paying off. And yes, you do look very, very cool right now. I spoke to Josh last night. Can you just tell us about the atmosphere in Granal right now? Obviously, the 92 is no longer in the competition. But I mean, what is the atmosphere like? The atmosphere is really tense. Yeah, we're going into the last deciding hours of the 2022 Le Mans Virtual. We're still in a fight for the win, so we're going to try our best. Unfortunately, the 92 had an incident with a LMP2 car, and they're out of the race. But that means the full focus, the full tension is on our car. And yeah, it's building up even more as the minutes go down. Okay, my last question, Lauren, is, I mean, how do you, what is your secret to being so performant in such, you know, extreme conditions? Coffee? Energy drinks? How much you pay for this? No. Okay, I don't know. Who's sponsoring you? No, it's just, the determination you need to have, the competitive thinking, just to put in the practice hours, even if it's sometimes not so much fun to drive on your own in front of the monitor, but it is just how it is, and you see it pays off. We are fighting for the win, and that's what drives me. Well, great. Thank you so much for taking time to speak to us, Lauren. Take care, and I hope to speak to you soon. Thank you. Bye. Every time we go over there to Granal, it just amazes me. It really does feel as though they are doing an interview at the Le Mans 24-hour pit lane. You know, there's a slight feel with the lighting that, you know, it's slightly over bright, just exactly what you get in the Le Mans pit lane, where you're standing behind a backdrop, and because it's so dark, cameramen whack up the lights, and it just has that same effect. It's like, oh, wow, this really is
virtual real blur going on. It's full spec Porsche, isn't it? It's full spec Porsche. That is true. The color palette is out. Tak máme za sebou ďalší rozhovor a medzičasom som si pozeral iné streamy od Jimmyho Broadbenda a on tam mal veľmi zaujímavú myšlienku, že v doterajšom priebehu 24 hodinovky, čiže za v podstate čo skoro 21 hodín sme nevideli ani jednu červenú vlajku, ani raz nepadol server, čo je v prípade R-Faktoru 2, ako som už... tu boli problémy pre Oreku číslom 36, alebo... Áno, to bola 30, tá bola v súboji s Bajcke Fischer a Francúz Lecom takto pri brzdení do Indianapolis a Bajcke Fischer sa takto dostala zadarmo k ďalšej pozícii. Áno, takže ešte stále sa zdá, že server drží a neopakuje sa scenár z 8 hodinovky na Nordschleife, tak dúfajme, že to takto vydrží. Aj keď keby prišla tá červená vlajka a tie rozostupy by sa vymazali, tak bol by to mimoriadne zaujímavý šprint, ale myslím si, že fanúšikovské osadenstvo by asi neprežilo ďalšie umelé ovplyvnenie pretekov v poslednej hodine alebo v posledných minútach. Takže uvidíme. Ako sme už miliónkrát povedali, stať sa môže absolútne všetko. My sa pomaličky blížime k záveru prvej dvojhodinovky dnešných vstupov po hodinovej pauze. Vám opäť prihlásime o 12. hodine a budeme pokračovať až do konca dnešných pretekov, takže naozaj už len krátka pauza aj z našej strany a potom si vychutnáme všetci spoločne. Finish virtuálnej 24-hodinovky v Le Mans. Myslím si, že akurátny čas na nejaký ten obed a po obede siesta pred obrazovkami a záver 24-hodinovky Le Mans, čo vy na to? Myslím, že nie je zlý program na nedeľný obed. Myslím si, že ako desert to znie priam delikátne, takže budeme sa na vás tešiť opäť o 12. a zatiaľ vám želáme dobrú chuť. Po 12. sa majte pekne, dobrú chuť a nalaďte si nás aj po hodinku. Drive, he has this lovely smooth style in the car, really points the car nicely over the apexes with not too much drama. Watching Yob, who has a little bit more twitch going on, remember that from the good old days of looking at his data in LMP2. Driving styles are all over the place here, and in comparison to the sim guys, you crank these great big swathes of lock on to try to maximize the slip angle of the tire, which is obviously giving them grip that they're looking for. So it's lovely to see how people are using the brake pedal, how people are using the throttle and the technique, the art of driving being demonstrated in the sim rigs from 360 degrees if you want it. Talking of art, there's another thing that we haven't really covered that I've just been reminded of by Gary Paravani and ex-Namic photography, because of course we have